Toto je vaša jedinečná príležitosť stať sa majiteľom exkluzívnej nehnuteľnosti, ktorá vás doslova chytí za srdce. Vítajte vo vile Casa Pueblo. Z tohto miesta som skutočne nadšený. Prestížna cena za dizajn, kvalitné prvky, denná časť so vstupom priamo k bazénu. Čo viac si môžete prijať. Nechali ste sa aj vy uniesť týmto úžasným miestom? Ak to cítite rovnako ako ja, som tu pre vás. Broker Consulting. Financie, reality spolu.